Práve vám ukazujem magnetickú stavebnicu Cleverclicks a toto je autodráha, ktorú myslím, že nenájdete nikde inde ako u nás v Beautyku, čo je úžasné. Ja milujem spoznávať veci, ktoré nepoznám a ja som napríklad úplne spokojná s touto magnetickou stavebnicou. Jediné, čo mi vadí, možno trošičku, že musím dávať fakt dobré baterky do toho autíčka, pretože keď už potom začne byť také lenivé, tak sa mu nechce vyštverať hore na kopček. Takže to je také jediné možno mínus, ináč tá autodráha je úplne stabilná, je super. Skladá sa vlastne z magnetiek, nie len takýchto všelijakých zákrutových alebo pozdĺžných, ale v tejto stavebnici nájdete napríklad aj takéto štvorčekové. My tuto v obchode máme otvorenú 80-kusovú dráhu, to znamená, že sú v nej dve autíčka. V 65-kusovom balení tak tam máte jedno autíčko. Autíčka samozrejme viete aj dokupovať zvlášť, cena jedného autíčka je necelých 10 €. Ale teda, čo som chcela povedať, sú tu rôzne magnetky a každá jedna magnetka má teda tú drážku, ale pozor, tá drážka je vždy iba z jednej strany, zo spodu ju nemáte. Čiže ak by ste sa pomýlili a otočili tú magnetku naopak, tak to autíčko nepôjde, pretože ono naozaj musí ísť po tej drážke, keďže tam má tie citlíčky. No a ďalej tam máme takéto všelijaké stĺpiky a to znamená, že ja si tú autodráhu viem takto všelijako nadpájať, môžem tam mať rôzne poschodia, ale teda to, čo musíte vedieť, sú tam aj takéto čuplíky alebo výčnelky, neviem, ako by som to nazvala. A je to z toho dôvodu, že ja túto dráhu nespájam iba magnetkami, ale poistím si ju vždy aj zaklapnutím za ten čuplík. Ďalšia vec, ktorú chcem, aby ste vedeli, toto mám zase guličkovú dráhu, ktorá má svietiace guličky. Chcem vám povedať, že magnetky Cleverclicks a Conetix sú nie že kompatibilné, oni sú presne také isté. Čiže ak by ste potrebovali naozaj si nadpojiť nejakú vašu sadu a máte v doma napríklad Conetix, tak verte, že tie magnetky sú úplne totožné. Toto máme Conetix, toto je Cleverclicks.